Zase nový deň, pekné ránko z Ríma. Nový deň, nový výlet v Ríme. Dneska, teraz, ideme do baziliky Santa Maria Maggiore, alebo baziliky Snežnej, Panny Márie Snežnej. A odtiaľ potom ešte zbeháme nejaké ďalšie baziliky, máme tie pre nás najvýznamnejšie, kvôli cieľovej metódovi. A potom španielské schody a Fontana di Trevi a plášť. Takže opäť bohatý program a každý deň ideme na to. Tak teraz nachádzame v metre, v Pražskom, ideme na Púšťané Pompeje. Odchádzame práve z Petrušínu. Venuto in Italia, Benvenuto in Roma. Sme tu. Čaute, to je Gogo a vítajte pri... Hey yo, what's up? Som tu so svojím homím V Ríme. a práve ideme vlogovať. Máme tu svoju krásnu cestu a ideme si robiť veci. Hej, ideme. A ideme kupovať. Tak ideme pomaly k bazilika Santa Maria Maggiore, čiže Panna Mária Snežná. Také zaujímavosti o tejto bazilike, tak z tých štyroch patriarchálnych, z tých štyroch bazilík pápežských je táto najmladšia. Už, no, jak sa rozfúkal, jak postavili, už bol Laterán, bazilika Svätého Petra, bazilika Svätého Pavla za hradbami, tak si uvedomili, že nemajú baziliku pre Pannu Máriu. Tak sa rozhodli, že postavia teda takúto štvrtú pápežskú baziliku. Môžete vidieť, že celá bazilika je obkolesaná takýmto plotom a to je kvôli tomu, že to je územie Vatikánu. To už nie je Rím. Tam, kde je ten plot, tak to je Vatikán. A takisto aj Laterán a takisto aj bazilika Svätého Pavla za hradbami. To sú všetko územia Vatikánu. Tu môžete vidieť zad baziliky. Samozrejme, ako je už zvykom, tak egyptský obelisk, na ktorom je kríž. Vždycky hovorím, že čo by na to povedali tí Egypťania. Teraz takto prejdeme okolo tej baziliky. Ako môžete vidieť, všetko sa pripravuje na svätý rok 2025. Oni tú baziliku čistia, rekonštruujú, renovujú, aby bolo všetko tip-top spravené. Ako táto bazilika vznikla? Tak, jak nebola tá hlavný kostol pre mariánskych ctiteľov, tak chceli postaviť baziliku, ktorá by zasvetená Panne Márii. Nevedeli, či ju majú postaviť tu, alebo ešte na inej mestskej časti Rímu. Až v auguste napadal sneh v tejto časti. Tak si povedali, že to je znamenie a prišiel sem pápež a začal robiť obrysy tejto baziliky, že ako by mala vyzerať, aký mal mať pôdorys. To potom budete môcť vidieť vnútri v záberoch, čo tam dám. A také zaujímavé veci, čo by som ešte povedal je, že teraz ostajeme pred baziliky. Teraz som si není 100% istý. Ale jeden z týchto smerov, keď pôjdete rovno, tak sa dostanete k Lateránskej bazilike. A takisto, keďže táto bazilika je v podstate tiež v tom centre Ríma. Áno, tak je to asi táto, čo ide do Lateránu. Tu môžete vidieť kontroly, je tu predsa len za prvé historická pamiatka, za druhé iný štát. A tam zase môžete vidieť termíny, vlakovú stanicu, najväčšiu, tuto v Ríme. A toto je zase predné priešelie baziliky. Čo by som povedal také ešte zaujímavé je, že vnútri je kazetový strop zlatý a nie je to len taký kazetový zlatý strop. Tento kazetový strop doniesol Kolumbus ako prvé zlato z Ameriky, čo on doniesol, tak to bolo to zlato, čo sa nachádza vnútri a je z neho spravený kazetový strop.
Ako ste viete, tak on bol na 3 lodiach, Nina Pinta a Santa Maria. A to je akurát táto bazilika Santa Maria Maggiore, väčšia alebo snežná. A ešte je to jedna, teda je to najmladšia, teda aj najmenšia z týchto 4 pápežských bazilík, aj keď je ich 7, ale tie sú zase basisi, ja to vás nechcem miliť. A táto má najzachovalejší ten pôvodný ten výraz. Ostatné už boli mnohokrát prebudované a táto je zachovaná. Taktiež najvyššia zvonnica v Ríme. Čiže tu máme túto bazilika Santa Maria Maggiore a teraz už vychutnáte vnútri zábery, možno ešte niečo poviem tomu ďalej. Ešte možno by som dopovedal, že vnútri sa nachádza obraz Salus Populi Romani, o ktorom si možno povieme neskôr a vidíme sa ďalej. Bazilika svätej Praxedy. To bazilike... Čo to máte? Zbraň! Ešte máš zbraň. Áno. Musím vás zaujať, nejaké... Ako sa páči v Ríme? Piatýkrát, ale stále nádherné, stále niečo nové, stále nové zážitky, stále nové duchovné, krásne, obdivuješ. Je to tak? V tejto bazilike zomrel svätý Cyril a hneď pri tejto bazilike aj kláštor, kde svätý Cyril a Metod prekladali liturgické knihy, texty do staroslovenčiny. Čo som ešte zabudol povedať, že v tej bazilike sa nachádza aj stĺp, na ktorom bičovali Ježiša. Ešte toto. Tak, našou dnešnou zastávkou je ešte Fontana di Trevi. Sme akurát na ceste tejto fontáne. Tak teda, sme na ceste do Fontany di Trevi. Tieto je jedna z najznámejších fontán na svete, takže určite ho poznáte a vidíme sa tam. Tak prišli sme pri Fontanu di Trevi. Už sme tu. Toto je pre mňa už 3. alebo 4. krát, čo som tu pri tejto fontáne. Je to renesančná fontána a tak jedna z najkrajších, ja by som povedal, na svete. Aj najznámejších, tak tu máte zábery. V strede je boh Neptún, ktorého ťahajú 2 kone. A takže tam, kde je boh Neptún, tak tam vždy prichádza voda a život. Takže prichádzame pri španielské schody. Za mnou, v tejto uličke, sa nachádza jeden z najkrajších McDonaldov na svete.
možno najkrajší, pre mňa určite. Je postavený v historickej budove a teraz už tu budú tie schody. Tak prišli sme na španielské námestie. Tu sú španielské schody. Čo o tomto meste tak povedať je, že celé toto vysputávali Španieli. Všetko je to ich práca, oni tento pozemok dostali za zásluhy, za pomoc. A tú ambasádu, ktorá je tu doteraz. A potom kostol a so schodami. S fontánou. A odvtedy až doteraz to je vlastne taký kúsok Španielska v Ríme. A taktiež tí Španieli sú tu doteraz. Aj tá ambasáda, aj toto všetko. Môžete zase vidieť, že najdrahšiu uličku v Ríme. Tu sú tie také najluxusnejšie značky. A tá sa ťahne takto rovno a potom sa zahýba doprava. A pokračuje až na Piazza del Popolo. Tak sme na Piazza del Popolo, na meste ľudu. Za mnou môžete vidieť dva kostoly, ktoré sú úplne zrkadlovo spravené. V centre tohto námestia je obec. A keď sa zameriate sem, tak tam je ten pamätník Viktora Emanuela, čo sme videli prvý deň, takže to je všetko takto prepojené. Odtiaľto sa dá pekne dostať až dozadu do toho pamätníka. No je to jeden z najväčších námestí, aj najznámejších. Všetky dôležité akcie v Ríme sa konajú tu. Teraz ešte teda na také zábery. Vystúpili sme na Rebibi a ideme už na hotel. Takže z dneška to všetko. Len sa tu pán profesora páči. Kurima. Ideme tak. Odber, like. Pojdeme si like na všetko. Pekne v Taliansku. Pozeň v akcii.